Ahojte dievčatá, dnes máme tretí deň mentoringu po kurze tvárovej gymnastiky a pridávame cvik na oči. Spomenieme si na tú základnú zostavu cvikov na oči, ktoré sme mali aj na kurze, ktorými začnete učenie cvikov na oči a postupne budeme neskôr pridávať ďalšie a ďalšie. Základný cvik, kedy si zahrajeme toto očné okolie, je otvorené oči okaté. Ideme otvoriť oči tak, ako keby ste tieto svaly chceli úplne otvoriť ako také slniečka, ako keby ste sa tými očami chceli tak rozjasniť, ale nedvíhajte pritom prosím čelo. Čelo nech zostane bez pohybu, bez nejakého dvíhania. Stačí, keď sa riadne zasústredíte na okolie očí a do tých svalov krásne zatlačíte, tak, a oni sa vám potom tak pekne otvoria. Uvoľnite. A zase zatlačte len do svalov oka. Je to trošku na začiatku také zvláštnejšie, že nedvíhame pri tom čelo, ale zvyknete si na to. Skúste len do očí tlačiť. Len do očí a krásne ich otvárať ako také slnka. Ako kvet, ktorý sa otvorí a krásne rozvíje. Tak nech sa teraz vaše oči premenia na také otvorené kvietky. A uvoľnite. A otvorím očka krásne, mekúčko a nežne. Postupne do tých očí zatláčajte. Do tých svalových okuliarov. Toto chceme. My vlastne pod kožou tu máme kruhové očné svaly a do tých teraz potrebujeme zatlačiť. Tak. A ešte ideme znova. Otvorím. Preto sa vždy pozriem hore, lebo sa snažím pozerať na horizont. Vtedy je ten tónus v oku presne taký, ako my potrebujeme dosiahnuť. Lebo keby sme sa pozerali niekde nižšie alebo kdekoľvek inde ako na horizont, tak ten tónus v oku je potom iný. Môže byť, keď sa pozrieme dole, taký nižší. Zase keď sa pozrieme hore, tak na vrchnej časti máme menší tónus a na spodnej vyšší. Ale aby sme to mali rovnomerne, tak sa pozrieme na horizont, otvorím oči okaté. Tak a zatlačte do toho poriadne. Ešte znova. Preto robíme toľko opakovaní, lebo potrebujeme dostať do toho svalu akciu. Čiže otvorím oči okaté. Ja už cítim, že tie svaly krásne zabrali, že sa pozobúdzali a viem ich vôľou ovládať. Otvorím oči okaté ako slniečka. Skúšam s výdržou. Vydržím. Držte otvorené oči okaté a poďte uvoľniť. Pridáme aj fixáciu prstov a pôjdeme cvik na dvíhač obočia. Čiže otvorím oči okaté, priložím 3 pršteky, ktoré si vložím ku obočiu alebo pod obočie, aby som si prichytila vrchný oblúk kruhového očného svalu. A teraz stiahnem silne vrchné viečko na spodné. Vrchné viečko na spodné stiahnem silne. Tak, a držím, ako keby tam bolo prilepené. Dám si jednu ruku dole, aby ste videli, čo sa deje pod prstami. Vrchné viečko som si stiahla na spodné a tak ho fixujem silou. Tam do neho neustále zatláčam vôľou. A teraz pohľad, čiže oko, aj cez zatvorené, vytočím hore do hlavy. Pohľad hore do hlavy. A tým, že mám fixované obidve oči, obidve viečka si držím, tak mi pôsobí cvik aj na vrchné viečko, aj na spodné, aj komplexné na celý kruhový očný sval. A pomaličky idem uvoľniť. Môže sa stať, že keď budete cvičiť k večeru, tak sa vám potom trošku ten pohľad tak ako keby zakalí. Vtedy pomôže len takto preklipkať rýchlejšie očami a zase sa pekne vyčistí. Ideme druhé opakovanie, takže otvorené oči okaté, priložím si 3 prsty, stiahnem vrchné viečko na spodné, prilepím ho tam, prilepím vrchné viečko na spodné a držím prilepené myhalnice vrchné na tých spodných a vyťahnem pohľad hore do hlavy, tak aby som mala celé oko krásne zapojené, spevnené a už sa tam s tými svalmi na oku len hrám, aby som dotlačila ešte viac do toho, čo je príliš uvoľnené. Čiže si svaly na oku poovedomujem a zatlačím do tých častí, ktoré cítim, akože sú také ako keby slabšie alebo nie až také spevnené, tak ich ešte vedome vôľou spevním silnejšie, držím a uvoľním. Ono sa to nezdá, ale aj taký cvik na oko dokáže poriadne zabrať. Ideme teda ešte na jedno.
Opakovanie, kde si dáme trošku dlhšiu výdrž. Otvorené oči okaté, priložím si 3 prsty, pod obočie stiahnem vrchné viečko na to spodné, tam ho prilepím vrchné na spodnom a potom pohľad fixujem tak, aby mi oko išlo hore, ako keby do hlavy, cez zatvorené oko. Na oku sa vytvorí tlak, ktorý zvyšujem tým, že si začínam tie svaly poriadne uvedomovať. A tým, že ich preciťujem, tak robím 100%. Robím všetko, čo len môžem, preto, aby som si ten očný kruhový sval spevnila. Sťahujem vrchné viečko na spodné a okom sa pozerám hore do hlavy, tým pádom aj spodné zapínam. Tým pádom sa aktivovalo aj spodné viečko. Tak, a uvoľním. Dobre, a pôjdeme ešte sa zamerať aj na spodné viečka tak, aby sme eliminovali opuchy na spodných viečkách. Pohľad teraz ide nad horizont, to si zapamätáte, keď ideme priamo na celé oči, tak sa môžete pozerať na horizont, ale ako náhle do cvikov ideme zapájať spodné viečka, tak sa pozeráme vyššie. Prečo vyššie? Lebo nám zaberú potom spodné viečka. Keby sme sa pozerali len na horizont, tak zaberú, ale málo. Nie je to taká tá správna sila tam. Takže ideme sa zamerať pohľadom hore vyššie nad horizont. Prichytím si 3 prstami spodné viečko a vyťahujem spodné viečko smerom k tomu vrchnému. Tam chytím a keď už mám chytený ten sval, že cítim pod prstami, že sa napol a že sa tak mierne možno trasie, tak do neho trošku zatlačím. Zatlačím si aj na akupresúrne body, ktoré mám pod očami. Držím, opieram pršteky o takú hranu tej očnej štrbiny, ktorú cítim v lebke a pomaličky uvoľním a idem druhé opakovanie. Čiže pohľad nad horizont, spodné viečko, prichytím prstami a už ho vyťahujem hore k tomu vrchnému. Ak cítite pod prstami, že sa sval zapojil, že sa trošku pohol, cítite správne. Čiže svalu dovolíme, nech sa pohne vyššie, ale zase príliš tie prsty so svalom neťaháme tiež hore, ale nechávame ich fixované na jednom mieste a pritlačíme potom do spevneného svalu, pritlačíme akupresúrne body pod spodným viečkom a uvoľníme. Prejdeme na tretie opakovanie. Pohľad hore nad horizont, pritiahnem spodné viečko k tomu vrchnému, držím, ešte stále držím, zvyšujem napätie v spodnom viečku a potom zatlačím jemnučko prstami do svalu a môžem si dovoliť trošku s tým tlakom sa aj pohrať, keď cítim, že mi to robí dobre, keď cítim, že je to pre mňa bezpečné, tak zatlačím ešte trošku a pomalinky uvoľním. Stačí takýchto pár zatlačení do toho spodného viečka a začne sa tam diať to, že tá lymfa, ako sú tu lymfatické cesty, sa pomaličky začnú posúvať tým správnym smerom, ako majú ísť, takže veľmi dobre pôsobí proti opuchom oka. Takže si zacvičte s očami, spoznajte kruhové očné svaly a užite si svieži pohľad.